차지. A ešte raz si to vynulujme. Takže teraz je to v poriadku. Poďme na to, branč muži. No a chceme počuť úplne všetkých domácich fanúšikov, pretože ich domáci borci vyštartovali. Nedorozumenie na pravej strane, ale rýchlo vyriešené. Svetoborný čas, ale na to, čo sa udialo, to mohlo dopadnúť oveľa horšie, takže 16.20 budeme zapisovať a rýchlejší terč napravo 15.81.